Vážení, predstavujeme vám ďalšiu brožúru, ktorú napísal doktor Evgenij Jonáš, síce Prirodzená regulácia počatia, Natural Conception Control, je to 10. vydanie, jubilejné, a opisuje tu, ako vlastne vzniklo k tejto metóde. Dňa 15. augusta 1956 prišiel doktor Jonáš na svoje základné tézy, svoje metódy, ktoré potom vyše 50 rokov skúmal a zdokonaloval. Keďže 15. augusta bol sviatok na nebovzatia Panny Márie, tak venoval svoju metódu úcte Panny Márii a jedna pani doktorka z Prahy bola v Medžugorju s touto brožúrou a podala ju dvom vizionárom s tým, aby keď sa im zjaví Panna Mária, odoslala brožúru jej, aby ju požehnala. To sa stalo a požehnanú brožúrku Panna Mária vrátila týmto dvom vizionárom, takže i zo strany nebies je táto metóda požehnaná. Okrem toho, vedci z celého sveta sa vyjadrili pozitívne, uznali všetky metódy spôsobu dokazovania a overovania. Napríklad tu je k tomu aj čínsky predslov. Ďalej sú tu okrem vedcov aj pápeži, biskupy, ktorí túto metódu schvaľovali. V 1968 bol v Nitre Medzinárodný kongres o práci doktora Evgena Jonáša, kde sa zišli vedci z Prahy, z Bratislavy, z Budapešti, zo Sovietskeho zväzu, z Nemecka, z Londýna a takisto schválili postup a overovanie a výsledky tejto metódy prirodzenej regulácie počatia. Tu sú ministri slovenskej vlády, ktorí takisto schválili túto brožúru a metódu. Tu je napríklad Spojené štáty americké, kde je metóda chránená ako duševné vlastníctvo. Metóda sa rozšírila po celom svete. Doktor Jonáš ju venoval OSN a rôznym iným organizáciám.